Good morning. Viete, ako by som pri tých požiaroch lesných v rámci proste, aby sa nerozširovali, alebo proste to budú tie požiare. To je tá klíma, tak proste, no. A nemusia byť úmyselne založené, ale to proste bude. Ja by som, dáme tomu, že toto je les, geopolitický. A normálne by som spravil časti štvrte a medzi tým by som nehal vykosenú časť lesa, neviem, dajme tomu 2 kilometrov. Aby sa proste ten požiar neposúval ďalej, aby tam bola dostatočné miesto. Viete, čo myslím? Aby to nehorelo všetko, ale proste, aby to horelo, keď to bude horieť, aby to horelo do toho určitého úseku. A potom 2 km, 3, ja neviem koľko, nič. A nepresunulo, nešlo by to ďalej. A proste takto to rozčleniť. This is vision.